No, skoro nám chalan exol. Taký mladý, až mu zlyhalo srdce. No, to skôr jeho bratovi zlyhal rozum. Liesť skoro ráno do ľadovej vody. Otužovanie? Je to dobrá metóda na posilnenie imunity, ktorá nič nestojí. Tak táto ich stála takmer život. Ale Adamovi sa na tom niečo nezdá. No, tak to bude určite win-win teória podložená empirickými faktami. Aj podľa mňa je to divné inač. Ako zdravý človek po pár tempách v ľadovej vode by sa nezačal topiť. A tiež je divné, že evidentne vyšportovanému chalanovi niekoľkokrát za sebou sa mu zastaví srdce. A čo ešte praví náš Zaratustra, náš jasnovidec? Chceš to vedieť? Aha. Kain a Abel. Aha. Jeden brat zavidí druhého. Biblická dráma. Podľa mňa si dali drogy. No, budeme múdrejší, keď prídu výsledky. Hm? A doktor, potrebujeme vyriešiť v poisťovne. Mám doma ešte víno. A? Čo ty chceš povedať? Pozývaš ma k sebe? A prídeš? Ak ti nevadí, že možno zaspím? Nevadí. Ak si nie, myslíš ďalšiu nočnú? O, nie. Ak budem dnes večer slúžiť, tak len tebe. Ty to berieš ako službu? Hej, a ja nemôžem byť niekedy vtipný, čo som predtým nesrandoval. Filip ma asi nakazil, čo ja viem. Teším sa. Aj.